Vážení poľovní priatelia, ja vás zdravím. Je krásny slnečný deň. Poľovná sezóna na Srnca je v plnom prúde a ja opäť polujem v chotári obce Svätý Peter. Zobral som si so sebou tohto krásneho pomocníka, veľmi užitočného. Je to pozorovací ďalekohľad od belgického výrobcu Kite Optics. A konkrétne ide o model APC 16x42ED a zaujal ma najmä tým, že tento ďalekohľad má stabilizačný systém, čo ja veľmi oceňujem, pretože často potrebujem správne a dobre ohodnotiť srnca na veľkú vzdialenosť. Čiže zabudnime na trasúce sa ruky alebo trasenie v aute alebo proste vietor, hej. A testoval som ho aj za nízkej transmisie svetla okolo 9:30 večer a musím povedať, že urobil na mňa veľmi dobrý dojem, takže my sme teraz už krátko pred poľovnou vychádzkou a ja sa budem snažiť vám priniesť tie najlepšie zábery a verím tomu, že Kite Optics ma nenechá v štychu. Čiže lovu zdar, bola to nádherná rana, vzdialenosť asi 220 metrov. Veľmi mi pomohol ďalekohľad od Kite Optics, pretože strieľal som v podstate z ruky. Ja dúfam, že s týmto ďalekohľadom ešte zažijem mnoho streleckých zážitkov a úspechov. A pre vás všetkých, ktorí by ste mali o ňu tiež záujem, kľudne mi napíšte do komentára a ja vám pošlem viac informácií a taktiež QR kód, kde môžete získať 10% zľavu.